Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. V súvislosti so zasadnutím Európskej rady považujem za potrebné pripomenúť nielen dôležitosť problematiky viacročného finančného rámca. Ak totiž hovoríme o viacročnom finančnom rámci únie, hovoríme len o premietnutí politických priorít na určité obdobie do finančných pojmov. Pri týchto rokovaniach by malo ísť ale určite o viac. Čoraz častejšie sa od našich občanov ozývajú obavy z ich vlastnej budúcnosti, či oprávnené otázky smerujúce k tomu, o čom sa to vlastne hádame a čo konkrétne pre nich robíme. Zhoršujúca sa sociálna situácia ľudí naprieč Európskou úniou, prehlbovanie sociálnej krízy a jej dopadov, enormný rast nezamestnanosti, znižujúca sa kvalita života, žiadna perspektíva pre mladých ľudí, to všetko je v príkrom kontraste s číslami vo viacročnom finančnom rámci. Vážení zástupcovia komisie a rady, občania potrebujú počuť, aké konkrétne opatrenia spravíme pre nich. Čísla uvedené vo viacročnom finančnom rámci sú pre nich vzdialené a my tu v Európskom parlamente, kolegyne a kolegovia, sme tí, ktorí od ľudí dostali mandát, aby chránili ich záujmy a nie záujmy vlád a inštitúcií. Ďakujem.